polních bělých vloček. Ani vača z Terchovej nemá toľko oveček. Patrí sa povedať ráno, dobré ráno. Patrí sa povedať večer, dobrú noc. Patrí sa povedať ľuďom dobrý deň. Tak povedzte všetkým večer, dobrú noc. Pro veľmi známa na českej umeleckej pôde Blanku Jakubčíkovú vítame. Venuje sa maľbe a kresbe. Priťahuje ju veľkoformátová tvorba a téma autoportrétu. V jej dielach prevažuje figuratívne námety a jej obrazy sa pohybujú medzi komiksom, street artom a voľnou expresiou. Okrem maľovania sa venuje, čo bude mať možnosť vidieť, sa venuje písaniu básni a jej tvorba sa dotýka telesnosti, bolesti, erotiky, postavenia ženy, spoločnosti a tak ďalej. A tu by som teda už potom dala priestor teda mojej kolegyni, pani Jarke Suchej, teda, ktorá nám niečo povie o nej, ako teda, aby sme mohli trošku nahliadnúť vyššie k jej tvorbe, jej názorom. Ďakujem. Ja som mala vlastne možnosť trošku sa s pani Blankou rozprávať, trošku vlastne pozorovať ju pri práci a naozaj je to taká milá povinnosť, aby som niečo povedala o jej živote. Už niečo tu pani riaditeľka naznačila, ale môžem sa povedať Blanka Zajíček Jakubčíková, tak to sa predstavuje. Potom, keď píše vlastne tú svoju tvorbu, tak Blanche Coty, čo sa mi veľmi páči, pretože vlastne ten pseudonym vyjadruje zrejme aj tie pocity, alebo vlastne to, čo tvorí. Už sme hovorili o tej poézii, ktorá je trošku taká tabuizovaná, keď hovorí o vlastne také zmyselnosti, erotike, vlastne možno o takom intimnom živote ženy, možno aj čo sa týka vlastne tých takých pocitov, vnútorných pocitov, ktoré vlastne môže niekedy zažiť iba žena, nikto iný ich nezažije. A čo sa mi veľmi páči, spomínali sme, že pani Blanka sa narodila vo Brne, nebudem hovoriť kedy, ale snáď to, že vyštudovala gymnázium v Brne, hneď aj fakultu výtvarných umení. A myslím si, že práve tie prvé kroky, alebo možno ten prvý dotyk s tým vlastne artom, alebo vlastne s tým umením, bol práve na tej fakulte. Potom viem, že ste absolvovali také pracovné, dal by som povedať také stáž alebo pracovné stretnutia v ateliéri Václava Strátila, čo bolo takým veľkým prínosom, takisto v centre Egona Šileho v Českom Krumlovie. A to naozaj posunulo aj vás, aj tu vlastne vašu tvorbu niekam do tých vyšších, hovorí sa sfér alebo nejakých tých dimenzií. Už sme tu vlastne spomínali, pretože keď sa pozriete na túto tvorbu, tak naozaj sa prelína taká doslova figurálna tvorba s takým abstraktom, street artom, až vlastne do takej voľnej expresie. A naozaj, môžeme si tu všimnúť, hovorí sa tu o ženách. Doslova je tu vlastne Andy a sú tu ženy, ktoré nejakým spôsobom práve ovplyvnili Andyho alebo jeho život, jeho svet, či už pozitívne alebo negatívne. Tak já jsem vlastně přijela 4.10. To se nic neudělala. To jsem začala vlastně až 5. malovat. Nebyla jsem schopna nikdy přijít ráno na 6 nebo na 7 a začít od rána. Klasicky, vždycky až teda odpoledne a pak jako do noci. Pracovalo se mi tady strašně příjemně. Prečo tá výstava? Proč taková tematika? Čo by sme mohli povedať našim mladým divákom, mohli niečo osloviť? Já opravdu jako tíhnu k portrétům a autoportrétům, takže vlastně mě jakoby, vlastně když jsem jako přemýšlela o tom, co tady budu malovat, tak mě to bylo jako hned jasné, že to opravdu budou osobnosti vztahující se k Warholovi, jak teda jeho lidi jako z Factory, jako třeba tady Eddie Sedgwick, a plus teda ženy, které on portrétoval, no, takže takhle asi, no. Ach, Marilyn,
ty roztrhla sis ten svůj klín. Posedlá muži, kteří tě byli z lásky. Já znám jich tolik, co nenávidí plavovlásky. Ach, Marilyn, já nenávidím ten tvůj klín. Jím zničila si kdysi půlku světa. Tvůj klín je z marmeládů z vepřů a moleta a tvoje oči přeskočily úskalí i nebevzetí. Ach, Marilyn, jsme pořád všichni světí z pohledu na tvá ňadra. Ach, Marilyn, proč pak si jinak nedopadla? Sebevražda či vražda tvůj život z této země smila? Ach, Marilyn, já bych se nenapila poháru z jedovaté rosy. Ty běžíš břečťany, tebe štípou kosy. Ach, Marilyn, já šel bych pro tě bosý až tam, kde nebe končí, kde uřezal ho nůž. Ach, Marilyn, tak ukaž mi ji už.